to dostal? Počujú. Asi, hej. Konečne niekto dôchodcov dostal. Tak vedí. Ja, že mi jebne normálne po ruke. Či. Konečne niekto dôchodcov dostal. Dobre si zarajú, ale rešpekt. Možno poslednej sekunde, no, tak ale zápas parády. Aký si mal na teba umiestnenie? Najlepšie sme tretí, alebo štvrtý. Z koľkých? No semifinále to boli. A z koľkých? To neviem. Teraz neboli 8. 8 sme ešte. Asi hej. Ale to bol dobrý zápas, teraz sa fakt dobre hralo. Pohano, ale kebyže ten jednoduchý layup, čo som tam mal, keby dal. Som ho nedal, aj ten layup som nedal. Keby dám, tak sme vyhrali. No, ale čo, keď sa počuť, keď vyhne? Poznajem hráčku, chalani, to čo? Ja už nemám toho hráčku. Ale to aj mali s tým chalom, to si to vystane. Väčšine z nich ani neboli chalom. Ale že si... Také streetballové fauly obyčajné, vieš? Ale to nie je faul. Ja som dobre dal som koňara, ale to nie je faul. Lebo reálne to bola náhoda. Ja neviem. Koňara, že som vyskočil a on nakrtil nohu a ja som udržal to. Ja, to môže začal. No, to čo tam sa zhrúcal, tak to nakrtil. Fair play. Američko sa vytvája. Roza, hlavná. Hraj. Jedna. Tak ja nie vnímam. Koľko žrajú? Takže príde novú a idem si postaviť seba 6 hodín. Máte čaké tu hej, no. Aj na 42. 42? Ja mám takú 43. Bolo to také to banky. Ale ja mám také dvoje. Hore. Moje sa bude len tam. Takže obyčajné pick and roll. Dva. Tri. Vyjde už ich preč? Dobrá. Komu? Neviem, ja sa Daj to kamu. Čo ja sa nepatakal. Hej, dobre, končie, poďte. 3-0. Ja mu 1-0 sa zobrať. Ja viem, toto je tak na hovno, až čudujem, že 4 roky hráme, stále mi najvyššie. Nižšie? No, To je vysoko. ale vyššie. Ale vyššie ako normálny človek. Ten taký, no.
opačne, no čo ne? Jak to preto som nerpoloval, to je... Ja som ani jednu trojku netrafil. Mal som ich tak veľa, ja som Ale tebe dať viac, keď som ešte trojky. na deviatke. Ja som nedal asi jeden. Ja som dal... Ty si dal neskutočný. Ja som dal v tej druhej hre, čo sme hrali. Ertik mal najviac. Ja najviac bodov. Ja som dal asi... Väčšina boli putbacky, ale riadne to bolo. Keď sme vyhrali ten zápas, tak tam som dal asi 5 bodov zo 7 chybov. To som už nedal nič. Ja vôbec nie, mám kedy som dával, kedy som nedal. Ja jedine, čo som dneska počul, že sa ponáhľam. Teraz čo je bránik. Ten hrá za Lučanin hrá. Tento. To je hráč. Dobre, to si mal ťažkú problém. Tento je tiež parádny, len nedostal ešte, neviem, ale to je panáčik. Všimajte si druhého, čo robí. Najlepší hráčik. Bol by som malenka. Dobre, idem ja. Ahojte. Kámo, To je v Rigi. to keby si videl tú druhú pred 2 rokmi, keď som mnou hral v týme. To bolo niečo hrozné. No, Vediem! a všetci, no ja to niečo museli robiť. Ahojte. Čau. Díky za hru, že díky, že si prišiel, díky, že si sa mohol s nami zapojiť do tejto aktivity. Čo? Ja som taký, dobre sa teším. Tak, 6. Si zoberiem to tričko, on si ho nezobral. 6 minút! Asi, mám pocit teda. Dobre, si budeš na nás páčiť. Ale pozri si veľkú, že mám tempo. A ja. Tie obálky čo? V čom bola? Ježiš. Každý si chce robiť. Ale čo tam? Do pagačky. To môžeme ísť rozprávať. Ideme spolu, normálne. Ale ja sa iba teba pýtam, že chcem si povedal, že som smyšľu vlastne. No hej. Čo? Celý deň. Teraz budem s tebou celý čas, môžeme sa No hej, ale 5 eur sme platili. A ešte zaplatili aj za 5 minút. A za tých 5 minút do konca. A minerál. Dokopy som si kúpil za 4 eur. Na človek. Čas a potom prídeme do Nie som spokojný. Kedy to ukončíme, medveďov? No už to bolo také. Len v poslednej sekunde ste trafili. A vyhrali. Nie, ešte 3 boli. Čo 3? Hej, 3 sekundy, no ale... A Artur potom zbieral. Ale stihli ste vlastne vyhrnúť. My sme vyhrali jeden zápas iba. Skúsenosti máš. No ja vždycky naučíš, čo ty robíš skúsenosť. Zavriem, hej! Hej? Druhý človek, to vieš? Máš to? Aj Artur. Nie, to druhý. Pozor, počkaj. Pohode? To je ten, čo iba dvojka kilo. Jak sa povedal? Jak si dal tú pauzu iba, aby sa povedal. Chalani, ideš? Jasne, že môžem, len treba byť asi v kontakte. Ja tiež mám.
Aj on by mohol ísť, no. Aj ona by mohla. Po! Hej, na brigádu potom. Ona Normálne, môže byť platené, Ale už ide časovať. Hej. Môže byť coach. Tréner. Kedy, neviete, kedy to bolo? Á, sorry. Tak ak si vymeníme nejaké kontaktné údaje a napíšete. No ale ja mám všetko, takže... Tak ja si vás môžem pridať dať. Ja budem ešte tu, len musím sledovať si hráčov. Koľko mám minút? 15. 3 minúty do konca. No budeš tu, nebudeš. Poďte, pomôž mu! Nestoj! Hej, zostane. Alebo s ním teda. Neviem, či sa s ostatnými aj, ale minimálne s ním. Martin. Už sa vojáci dajú hrať. Ak už sme teraz traja, a oni štvrtý, tak už Hej, chill. neviem, asi môžu byť. Ale to môžu byť ešte určite. Zase už sú 3 hodiny. Čo si zaujímavé? Dobrá. Čo ďalej? 2 minúty. 12. Kubo, kasa. Aspoň na tom budú. 2 minúty do konca. Máte si na tam udělat? 12, 9, dobre. Dobre, zostaň tu a ja pôjdem sa. To sa neviem ešte. Môžem. Faul, daj mu. Faul. Hraj, poď, čas, dávaj hore. Prehráva, musí zapať. Máte, zašli to tam. Zavezím tam aspoň tej koši. Náš tým, to je náš tým. Jak ideš od nás? Náš tým. Druhý krát je na ten. Ja som prekvapil dneska aj raz. Zakričí minúta. Od hore si mohol kúpiť. Minúta! Pred 2 rokmi asi som tam tak išiel blokovať Od hore. a zletel som tak, že som na chrbát spadol. 13, pekne má. Trojka, 3-1. 4-1. 30 sekúnd! Obran. Dobre. 20 sekúnd! Bola čajíček. 15! Zás na kolena, pôjde ten plán. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To bol čo za faul? To bolo jaké nechutné. Taký načas. Nie, no taký nešportový faul, aby vyhrali. Nemám také skóre, ale aj tak. Už aj keď o dosť prehrávame. Ivo, koľko ste prehrali s tými predtým? Obod. Ktorými? Čo ste hrali? Prehrali ste obod. Obod. Ideme hneď? Koľko? Obod. Ideme hneď? 1 bod. 7, 6 a 8, 7, 9.
pýtal o koľko. 8-7. 8-7. Že si sa pýtal, že o koľko bodov. Medvedícia Chicago! Ak chceš, tak ťa môžem zobrať. Tá bola dosť líp. Ale som ťa... No ja viem, som mal nervy. Oj. Koniec pauzy. No to je moja potreba. Prosím, prosím. Koniec? To som nevedel dohodiť. Koniec? O rok platí, hej? Jasne. A tak je to dobré na to, On, ja, ty, musíš ty. Tak vy sa poznáte s mojím otcom. Tak cez neho to. Sedí? Rok? Štyri. Ja? Ty? On? A ten? No to už sú 4, ja Brajtovka zápas, chalani, Brajtovka zápas, som zvedavý. Dáš mi tieto párky? Ale vraj, to bude dobrý. ale bol pravovný. My sme vypadli, to je chaos.